Do tretieho ročníka celonárodnej súťaže do práce na bicykli sa po prvý raz zapojilo aj naše mesto. Prihlasovanie prebiehalo do 26. apríla a od 1. do 31. mája sa naplno súťaží. Celkovo sa do tohto projektu v našom meste prihlásilo 24 tímov z 15 firiem či organizácií. Tímy sú zložené z 2 až 4 členov, pričom dokopy súťaží 75 jednotlivcov. Tí si budú sledovať a zapisovať prejdené kilometre. Následne im systém vypočíta, koľko touto svojou aktivitou ušetrili CO2. Motivácií, prečo sa prihlásiť do tejto súťaže, je mnoho. Radi chodíme na bicykli, chránime životné prostredie a v dnešnej dobe trošku športujeme, aj keď teda tie kilometre nemáme také veľké, ale baví nás to. Je to proste taký relax, buď ráno alebo po obede z práce. Tešíme sa vždy na to. Boli sme prihlásení ako družstvo aj minulý rok. Sice sme jazdili za Trnavu, pretože Senica ako samospráva nebola prihlásená minulý rok. Pretože sme chceli spraviť niečo pre seba a sme zvykli športovať, aby sme boli v dobrej kondícii, tak sme sa rozhodli, že budeme chodiť do práce na bicykli. Pravidelné jazdenie na bicykli má hneď niekoľko výhod, či už zdravotných, ekologických, ale aj finančných. A vy jazdíte pravidelne na bicykli alebo len kvôli tejto súťaži? V lete jazdievam na bicykli, alebo keď je dobré počasie, samozrejme. Pravidelne nechodím, chodievam autom. Áno, každý deň. Ja jazdím stále v rámci tej kondície, aby sme boli trošku zohraní, keď treba, takže ja chodím skoro stále. Okrem zimy, teda v zime chodím autom. Áno, najazdím síce tak často ako Jarka, lebo doprava v Senici to moc nedovoluje, lebo som Senčan, ale jazdím pravidelne na bicykli aj do práce. Ako sa to vezme, čo je pravidelne, ale vždy, keď je dobré počasie, takže jazdím pravidelne v dobrom počasí. So športom na bicykli som tak, že teraz, keď nám zmenili miesto zamestnania, keď sa stanica posunula na priemyselnú ulicu, tak už budem jazdiť iba na bicykli. Je to aj pre mňa príjemná zmena jazda na bicykli. Chodím pravidelne, jednak to, že nemusím chodiť autom, paliť benzín, sú to nejaké náklady navyše. Je pekné počasie, takže trošku zatrénujem, či už do práce ráno, alebo z práce, a chodím pravidelne. Samozrejme, že jazdíme čo najviac na bicykli, lebo pravidelne raz do roka sme overovaní aj fyzicky, takže hasiči musíme mať aj dobrú kondíciu. Takže tá jazda na bicykli je ako doplnkový šport ostatným. Keďže budú súťažiaci celý mesiac jazdiť na bicykli, budú účastníkmi cestnej premávky. Ako hodnotia dopravnú situáciu v našom meste? Je to zajedno, či ideme asi na bicykli, lebo tým autom je tá doprava hrozná v Senici. Autom áno. Autom je tu jedna križovatka a je to proste strašné. Ja našťastie bývam mimo tej križovatky, čiže nemusím cez ňu chodiť, ale na bicykli sa dá kľudne cez staré sídlisko. Pracoval som v jednom meste predtým, kde tie podmienky boli lepšie, keďže mali na hlavnej ceste vyznačený aj chodník alebo cestu pre bicyklistov. V tomto prípade teda musí byť na prvom mieste vlastná bezpečnosť. Kampaň do práce na bicykli aktívne podporil aj mestský úrad. Jeho pracovníci vytvorili až 7 cyklistických tímov.